je 47. Fight. Čo povedal americký kozmonaut 21.7. roku 1969? Hľadáme výrok, ktorý musí byť označený, tento bude najrýchlejší, vyhráva. Používajte svoje možnosti, ktoré máte, dúfam, precvičené. Je to malý krok pre človeka, veľký krok pre ľudstvo. Svoje postupy, svoju inteligenciu. Takže, čo povedal americký kozmonaut 21.7.1969? Áno, máme prvého. Je to správne? No, a teraz poprosím riaditeľa súťaže, aby prišiel ku nám, pretože táto odpoveď nie je kompletná. Je čiastková. To znamená, že je to výrok, ktorý má len nejakú svoju časť z toho všetkého a na takéto situácie tu jednoducho musí prísť riaditeľ súťaže, ktorý to odobrí. Takže momentálne všetci ešte ostanete na svojich týchto. Máme druhého človeka v zálohe, ktorý to jednoducho potom bude môcť využiť ako druhý poradí. Tuto ako vyzeralo. Má to v angličtine, OK? Dobre. Na toto tu je človek najpovolanejší, ktorý momentálne odbehol s dekanom, takže čo teraz urobíme, páni? Druhého najpovolanejšieho sa budeme pýtať a človeka, ktorý to takisto nejakým spôsobom myslel, Andreas, takže ako to, máme jeden nekompletný výrok a druhý máme kompletný, ale v angličtine, a už je tu Mego. Takže, Mego, máme dve situácie. Prvý človek nám zaznačil výrok, ktorý nie je kompletný. Máme časť toho výroku, časť tej vety, ktorá je správna, ale nie je kompletná. Druhý človek poradí našiel celý výrok, ale v angličtine. Takže teraz Baborať. Navrhujem urobiť rozstrel týchto dvoch. Dáme ďalšiu otázku, ale len pre týchto dvoch hráčov. Nech sa uvidí, ktorý je z nich lepší. Súhlasíte? Dobre, vám ostatným chalani veľmi pekne poďakujem. Ostaňte sedieť len vy dvaja, ktorí ste boli v tomto rozstrele úspešní, alebo aspoň čiastkovo. Ostatným vám ďakujem. Chalani, určite neodchádzajte, pretože ešte aj z vás je možné, že vyberieme jedného, ktorý pokračuje ako 16 ďalej. Tak už rozumieš tomu celkom, o čo tu nám ide a že aká bola správna odpoveď. V tom prehliadači to bolo však len čiastkové. A máš nejaký špeciálny svoj systém, ktorým pracuješ? Či to je len jednoducho zadať kľúčové slova a hľadať výsledok? Čo najrýchlejšie. Dobre, ale ako či máš nejaký systém? Iba Google, alebo máš niečo natrénované, či to je úplne jedno? To som chcel počuť. Dobre, takže máme človeka ďalšieho. Tiež by ma zaujímalo, tvoja angličtina je aká? Ako hodnotíš svoju angličtinu? Ako konverzuješ, alebo jednoducho dokážeš aj väčšie veci, technickejšie v angličtine, či ani nie? Technické veci nie sú lepšie, technické veci sú primitívne a viem celkom dobré anglicky. Dobre, správne. Prečo ďalej pokračovať? Pretože títo dvaja inteligentní ľudia mali čiastkové výsledky a pre týchto dvoch inteligentných ľudí skrátka musíme urobiť rozstrel, aby sa vedeli, kto je najlepší. Ostatní ľudia odišli. Chalani, vy ste pripravení? Zvidnite ruku, ak áno. To zaregistrujeme. Pripravení? Výborne. Tak poďme na rozstrel. Číslo otázky je... A číslo otázky je 41. Fight. V ktorom roku sa odohrala bitka pri Termopilách? Termopilách. Ja to mám iné. Nie, mám to takisto. V ktorom roku sa odohrala bitka pri Termopilách? Máme prvého? 300 aj na čo? A odpoveď je správna, 480 pred našim letopočtom. Ďakujeme veľmi pekne. Dobrá práca, díky pekne. Poprosím ťa, poď ku mne. Teraz bude následovať taký malý moment.
Máš rád, keď ti hovoria správne, že vysoký a neveľký? Hej. Dobre, ja tiež. Dobre, koľko meriaš? 198 cm. Basketbal? Bavíš? Boli z toho kolena, takže už nie. Správne, športom trvalé invalidite, rozcvičuješ ruky. Dobre, takže teraz to bude nasledovať tak, že ti veľmi pekne pogratulujem. Zoberieš si Red Bull z chladničky sám, aby si sa posilnil, to každý jeden, alebo ti ho podáme, správne, ďakujem. A povieš nám, že kde študuješ a ktorý ročník treba, aby sme ťa vedeli zaradiť. Na fejke, na technike, všetci, druhý ročník, informatika. Sú tu druháci! Gratulujem ešte raz veľmi pekne, držím prsty, nech sa páči, Red Bull je tvoj. A my ideme na ďalšie poradie, dámy a páni. Takže ideme prvé kolo a budeme sem žiadať čísla 9, 10.